Ľuboš Blaha o incidentoch, ktoré sa posledné dni udiali. Erik Kaliňák dnes v parlamente empaticky skonštatoval, že by sme poslancov ako Galko, Matovič či Pročko nemali haniť, pretože sú mentálne postihnutí a takíto ľudia si zaslúžia súcit a pomoc. Namiesto toho, aby mu poslanci Oľano poďakovali za to, že má veľké srdce, začali po ňom bliakať. A vyplakávajú, že ich urážame. Galko tam po nás vykrikuje hrubé nadávky a vyhráža sa násilím, ale na seba je citlivý ako Mária Antoaneta. Najvtipnejšie je, že tím titko Galko sa niekomu vyhráža násilím, veď tomu panáčikovi by stačilo dať frčku a skončil by v nemocnici s viacnásobnou fraktúrou. Zlé jazyky hovoria, že v botách nosí ťažítka, aby ho neodfúklo v prievane. Ale hlavne, že sa hrá na ramba. Úplný sekáč. Je neuveriteľné, koľko v sebe majú agresivity. A prenášajú to aj na svojich voličov. Išli sme dnes s rodinkou nakúpiť nejaké veci na Vianoce. Zrazu po nás začal vrieskať nejaký slušnovolič. Taký prerastený Harry Potter. Spustil najtupšie nadávky a vulgarizmy. Pred deťmi. S manželkou mu slušne vysvetľujeme, že nech nenadáva pred deťmi. Jeho žena sa za ním išla prepadnúť od hanby. A on sa spokojný otočí ku nej a uľaví si, ale som mu dal. Malý sa na mňa nechápavo pozrel a zaťukal si na čelo. V zápätí sme stretli 3 fanúšikov, želali veselé sviatky, podávali ruky, gratulovali k rozpočtu. Malý sa zamyslel a hovorí, tí naši sú oveľa slušnejší než tí hejteri. Človek nemusí byť profesor sociológie, aby chápal, kto tu šíri zlobu a nenávisť. Malému som poradil, aby sa s primitívmi nezádzoval. Keď sa prehrabávaš vo výkaloch, iba sa umažeš. Proti primitivizmu postavme múdrosť.